Matejovi Tótovi. Maťo, to je ďalšie privítanie na Banskobystrickom námestí. Gratulujeme, takže toľko primátor mesta Banská Bystrica Janovko a pani, že si sa vôbec nemohol schodiť tomu. Ani náhodou. Víťaz tohto ročného Banskobystrického maratónu. Je to tam úplná pohodička. Gabriel Švajda s modrým číslom a so slovenským znakom, takže takto ste vítali majstra Slovenska maratóne